A chcela by som v tomto videjku rozobrať jednu vec. Často som sa stretávala počas svojej nejakej éry v podstate kozmetickej poradkyne, keď som robila systém, vlastne multilevelový systém. Stretávala som sa často, keď som aj mala už dievčatá v tíme, ale keď som aj ja začínala s takou otázkou alebo s takou témou, že prirodzene mi bolo blbé a mala som rôzne blbé pocity z toho, keď som mala niekoho osloviť, keď som mala niekomu zavolať, keď som niekomu mala povedať o tom, čo robím, o tom, čo som sa naučila a tak ďalej, tak ďalej. O tom, že keď som mala niekoho pozvať na stretnutie, hej, a keď som mala na stretnutí proste niekomu povedať, že toto by bolo pre vás super, lebo v podstate máte tento a tento problém na pleti a toto by vám ten problém vlastne poriešilo, vyriešilo a pomohlo. Mala som problém povedať, že tento odličovač očí stojí 22,50 vtedy, hej, teraz myslím, že stojí už 26 €. Mala som problém povedať, že pokiaľ si zoberete čistenie a krémik, tak dostanete k tomu takýto a takýto darček, alebo pokiaľ si slovíčko zakúpite, extrémne slovo aj v tej dobe pre mňa, pokiaľ si zakúpite čistenie, krém, tak očný krém máte ako darček, prípadne pokiaľ si zakúpite túto sadu, túto radu, tak máte tam takýto a takýto darček k tomu, alebo na budúce máte zdarma u mňa toto a toto, hej, a tak ďalej a tak ďalej. A toto všetko boli pre mňa obrovské nátlaky, situácie, v ktorých som sa vôbec necítila dobre. Hej, čiže aj keď som mala niekomu volať, aj keď som mala niekoho osloviť a teda. Ale čo chcem tým povedať? Že v podstate všetko je to škola. My sme v živote nikdy neboli takýmto spôsobom učení komunikovať s cudzími ľuďmi alebo s novými ľuďmi alebo s kámoškami o takýchto veciach. A na pozadí nám proste tam ide taká pesnička, keď začíname s takýmito vecami, že to je blbé, to nejdem robiť, to je blbé, to nejdem teraz volať, necítim sa na to, nejdem teraz volať, idem radšej robiť to. A na základe tých blbých pocitov na pozadí, ktoré nám vlastne prináša tá neistota v seba, tá nedobre nadstavená sebahodnota, tak nám to bráni v tom úspechu. A teraz som to uchopila cez ten MLM systém, ale ono celkovo nám tieto mršky na pozadí, čo nám hrajú, bránia byť v živote šťastný, spokojný a cítiť radosť, hej, šťastie a cítiť sa slobodne a cítiť sa fajn. No poď ku mne, poď. Šup. Aha. No, takže čo s tým? Ideš pozdraviť do videjka? Merčíček. Berčíček vás pozdravuje, krásavec. No čo s tým? Jednoducho, jednak je to cesta, lebo proste učíme sa nové veci, tak by sme nemali byť na seba príliš hr a pyšný, či tvrdý. Jednoducho skúšať, lebo len prax nám prináša tú sebaistotu, hej. Len prax nám prináša istotu v to, že keď urobím jeden telefonát, urobím 10. telefonát, je tam obrovský rozdiel, hej. Keď urobím jedno stretnutie, urobím 10. stretnutie, je tam obrovský rozdiel. A keď urobím jeden predaj, urobím 10. predaj, je tam obrovský rozdiel. Keď urobím prvý predaj a 100. predaj, tak je tam brutálny rozdiel, hej. Takže v čom ten rozdiel je? My ak nejakú tú jednu vec už raz urobíme ju druhý raz, tretíkrát, 10. krát, tak úplne inak sa nám nadstavia tie podvedomé mršky, hej, ktoré nás tam ovplyvňujú. A ja mám strach zavolať niekomu, lebo čo ak ma odmietne, hej. Odmietnutie je úplne prirodzená vec, akože každý, kto má dobre nadstavenú tú sebalásku, sebahodnotu, tak dokáže povedať nie. Ale nemusí to byť to nie, ktoré je zamerané na to, Kati, ty si nedobre zavolala mi, alebo niečo. Hej? Je to nie toho človeka. To znamená,
že ak niekomu zavolám, urobím, ja neviem, 10 hovorov a z toho mi 9 ľudí povie, že nie, Kati, ďakujem, zavolaj mi niekedy, čo ja viem, v máji, teraz nemám čas na to, nemám na to peniaze, nemám na to priestor, nemám na to chuť, hej, tak to není vlastne o tom, že ja som urobila niečo zle. Ja som proste zavolala a absolútna súčasť tej odpovede môže byť neviem, možno áno, super, teším sa, nie, ďakujem, toto nie je nič pre mňa, hej. Takže ak ste na začiatku nejakej takejto cesty, kde máte nejaké obavy a strachy z toho niekoho osloviť, zavolať a tak ďalej, tak len kráčajte ďalej. Robte to proste dookola, robte tú prax a jednoducho postupne ja neviem, keď vám poviem kravinu, 1 000 000 ľudí povie nie, tak keď zavoláte 1 000 000 ľudí za tie roky, tak, alebo oslovíte 1 000 000 ľudí za tie roky, tak určite z toho bude nejaké percento, ktorí vám povedia nie, ktorí povedia jasne, že nie, toto nie je pre mňa, super, to sú ľudia, ktorí majú dobre vybudovanú hodnotu, vedia, čo chcú, hej, dokážu povedať slobodne to nie. Keď vám tam niekto povie, áno, super, teším sa, kedy sa stretneme, tak je to paráda, lebo proste aj keby ste zavolali 100 hovorov a z toho vám 2 povedia áno, tak je to obrovský úspech, lebo ste urobili 100 hovorov a z toho vám vlastne 2 povedali áno. No a postupne vlastne tou praxou budete naberať viac a viac a viac istotu a jednoducho uvedomme si, že ja keď som robila prvý hovor, tak ja si to dneska pamätám, sedela som na toalete, mala som pred sebou presne text, ktorý mám hovoriť. Bolo mi z toho úplne, že blbo, lebo si vrám, ty brdel, to je akože výzva, hej, je to niečo nové, čo som v živote nič nerobila. No a ja som sedela na tom záchode a vrám si, fúha, tak teraz tá žena, keď mi zdvihne na druhej strane, a bol to ako studený kontakt, hej, nebol to niekto, koho som poznala, čiže išlo som prvýkrát volať na studený kontakt na človeka, ktorého som nepoznala, dostala som doporučenie, čiže malo to znieť, dobrý deň, pri telefóne Katarína Váňová, Ševcová v tej dobe. Ja som kozmetická poradkyňa Amerike, my sa nepoznáme, ale dostala som na vás doporučenia, kontaktík od vašej kamarátky, bla bla bla, Janky neviem akej. Bola u mňa na poradenstve, učili sme sa, ako sa správne starať o pleť, vyskúšala si naše produkty a bola s tou hodinkou nadšená, bola spokojná a chcela vám takúto hodinku krásy vlastne posunúť so mnou, tak sa vás chcem opýtať, že či je to niečo také, čo by vás zaujímalo. Takto nejak by to malo možno znieť ako prvýkrát, ale v žiadnom prípade to takto nemôže znieť. Nemôže to takto znieť, lebo je tam obrovský stres, je tam obrovské napätie, je tam obrovský strach z odmietnutia, je tam obrovský strach, neviem z čoho, je tam kvantum strachov, obav a pochybností a to v našom hlase cítiť. Takže nie len, že to cítiť, ale to proste cítiť, počuť, vnímať, že nie sme si istí sebou a že máme pochybnosť o tom, či to robíme správne alebo nesprávne a že tam máme strach za tým a tak ďalej. Hej? Takže v žiadnom prípade ten prvý hovor neznel takto. Hej? Znel úplne kostrbato, kadejako a tak ďalej. No a čo na to? Minimálne 2 veci by som vám poradila, ako to celé uchopiť. Prvá vec je uvedomiť si, že sa učíte, že robíte jeden prvý skutočný hovor na studenú osobu, teda na studený kontakt, na osobu, ktorú nepoznáte. Hej. Čiže keď urobíte hovor a ten hovor dopadne aj tak, že tam tá žena na druhej strane alebo ten klient na druhej strane vám povie, že nie, ďakujem, tak je to pecka. Ste super, ste úplne špičkoví, perfektní, fantastickí, lebo ste sa prekonali a urobili ste prvý hovor. A druhá, byť za to vďačný, byť za to šťastný, byť za to uvoľnený, krásny, úžasný a vidieť v tom to, že ste to vykonali, že ste to spravili, že ste sa preskočili, že ste preskočili ten svoj tieň, že ste preskočili ten svoj strach, tú obavu,
to napätie, ten stres, ktorý vám to vyvolávalo a urobili ste prvý hovor. A keď urobíte prvý hovor, urobte si analýzu, zrekapitulujte si to spoločne na papieri alebo niekde, urobte si zápisok z toho, urobila som, alebo si nahrávajte videá sami pre seba, alebo hlasovky sami pre seba a potom si ich púšťajte po 30. hovore alebo po 10. hovore a pochváľte sa za to, že ste to zvládli, že ste to neodložili, že ste nešli robiť niečo ďalšie, hej? To je jedna vec. Uvedomiť si, že ste sa sami seba prekonali a urobili ste obrovský krok vpred. Preto, lebo ste to urobili. Neodložili ste to. A druhá vec, môžem vám poradiť, ako spracovať vlastne tento stres a obavu z toho niekomu novému volať, alebo čokoľvek nové robiť, je, že použiť techniky EFT. Emotion Freedom Technique sú techniky na uvoľňovanie stresu, emočného napätia, ktorý vyvoláva stres. A to je, že mám strach z toho, že nebudem dostatočne dobre volať. Hej. Mám strach z toho, mám tento pocit na hrudníku, mám úzkosť na hrudníku z toho, že mám zavolať novej klientke. Hej. Mám strach z toho, že mám osloviť novú klientku. Mám strach z toho, že mám osloviť novú klientku. Je mi ťažko na hrudníku z toho, že mám zavolať novú klientku. Mám strach z toho, že ma odmietne nová klientka. Mám strach z toho, že mi klientka povie nie. Mám strach, že ten hovor nebude vyzerať profesionálne. Mám strach z toho, že bla bla bla. Doplňte si čokoľvek chcete. A ešte predtým, ako budete ťukať tieto strachy, si pozrite aj všetky pocity, emócie, ktoré máte voči tomu akoby spojené k tomu, že máte zdvihnúť telefón. Mám strach zdvihnúť telefón. Vy nemáte strach zdvihnúť telefón. Vy máte strach z toho, že vás niekto na druhej strane odmietne, hej? Alebo že vám povie, neotravujte ma. Alebo že vám zloží telefón. Máte strach z tohto, že budete odmietnutá. A to je ten strach za tým. To je ten obrovský bubák, ktorý je jednoducho za tým, že sa nebudeme cítiť dobre, že sa nebudeme cítiť nepríjemne, keď nás niekto odmietne. Lebo sme na to neboli naučení, jednoducho, alebo sme boli na to naučení, hej, záleží už každý, ako to má, každý sme jedinečný a máme strach z toho, že nás niekto odmietne a bereme si to osobne. Lebo to nie je hovorené nám priamo, ale je to hovorené na to, čo ponúkame, na to, že nemá ten človek chuť nás ani počúvať, možno nemá chuť ani dvíhať cudzím ľuďom telefón, alebo nemá sa chuť ani stretávať s cudzím človekom, alebo tam má za tým, že to keď pôjdem na nejaké stretnutie, síce to znie dobre, ale budem si musieť niečo nakúpiť. Hej? Čiže tie moje hovory už potom zneli úplne inak. Takže aj na tieto témy. Hej, akým spôsobom vlastne si dokážete pomôcť pri tom, keď máte urobiť niečo, do čoho sa vám nechce. Máte za tým tú neistotu, máte za tým ten blbý pocit z toho, hej, čo by sa mohlo stať. Tak na takéto rôzne témy budem točiť videjka zase v tej sekcii podnikanie. Ako uchopiť vedome svoje podnikanie, ako pracovať so svojimi blokmi, strachmi, pocitmi odmietnutia a tak ďalej. No a ešte predtým, ešte k tomu telefonátu, keď máte blbý pocit už predtým, že ešte len idete ten telefón zobrať a pripravujete sa na to, je to ten prvý hovor váš, aj nejaký doporúčený kontakt, čiže nepoznáte osobne tú osobu. Máme tu vlastne takýto karate bod, aj tu v tejto oblasti ruky a začnite si ťukať. Aj napriek tomu, že mám obrovský strach z odmietnutia, že mám zavolať novú klientku, ktorú vôbec nepoznám. Hej, novú ženu, ktorú vôbec nepoznám. Rozhodujem sa byť v kľude a v pohode. A rozhodujem sa to zvládnuť v kľude a v pohode. Aj napriek tomu, že mám obrovský strach a cítim v sebe obrovské napätie z toho, že mám volať novú ženu, ktorú ešte nepoznám. Rozhodujem sa byť v kľude a v pohode a rozhodujem sa to zvládnuť v kľude a v pohode. Aj napriek tomu, že mám strach z toho zavolať nový kontakt, ženu, ktorú ešte vôbec nepoznám, ktorú som dostala na doporučenie, rozhodujem sa byť v kľude a v pohode. Mám strach z toho zavolať novú ženu, mám strach zavolať kontakt, ktorý ešte nepoznám, mám z toho tlak na hrudníku, je mi z toho zle, točí sa mi z toho hlava, mám z toho obrovský stres zavolať proste ženu, ktorú
nepoznám na stretnutie a tak ďalej a tak ďalej. Takže takýmto spôsobom môžeme uchopiť a spracovať rôzne svoje strachy, obavy, nielen z telefonovania, ale aj keď idete na prvé stretnutie, alebo keď idete prvýkrát šoferovať, alebo keď idete prvýkrát na nejakú skúšku, alebo idete prvýkrát do práce, hej, čokoľvek, takto sa to všetko dá uchopiť. Majte sa krásne.